Pekný dobrý deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV a futbalového klubu Spartak Trnava. Dnes sme tu opäť s novým dielom relácie z kabíny. Pozvanie do nášho štúdia prijal kapitán Spartaka Trnava Lukáš Grešák. Dobrý deň. A ofenzívny záložník Martin Košťák. Dobrý deň. Chalanie, za vami reprezentačná prestávka, voľný víkend, takže otázka, ako ste ho trávili, Lukáš? Tak ja som bol na Orave a bol som na Vedetiku v Krakove. Tam som poprechádzal mesto, je to tam pekné a oddychoval som, nič som nerobil, úplne som vypol od futbalu. V Krakove pôsobí viacero slovenských futbalistov, stretol si sa s chalanmi? Nie, nikoho som nestretol a ani som nepredpokladal, že stretnem. Košťo, aký bol tvoj program cez reprezentačné voľno, okrem toho teda, že si hral v nedeľu proti Nitre? Tak ja som mal viac menej taký klasický týždeň, ako keby ani nebola tá pauza, boli sme hrať za tú juniorku a ešte tuším, sme mali potom včera, teda utorok, voľno, to som si oddychol a zás normálny týždeň pred nami. Keď už si teda spomenul a spomenuli sme ten zápas v Nitre, tak by sme sa na ňo mohli tak bližšie pozrieť. Odohral si tam viac ako 70 minút, vyhrali ste tento zápas dôležitý 2-1. Ako ten zápas prebiehal, povedzme, pochválil vás dokonca okrem trénera Šarmíra Ivan Galát, že ste vyhrali zaslúžene, takže tvoj pohľad na ten zápas. Tak ja si myslím, že ten zápas sme vyhrali určite zaslúžene. Mali sme prevahu nad Nitrou a viac menej sme ich do ničoho nepustili. A jak hovoríš, pochválil nás jeden aj druhý tréner a aj my sme cítili, že celkom nám to išlo a bohužiaľ sa nám to nepodarilo postúpiť do tej šesky, ale výhra v Nitre poteší. Pre teba osobne, ako sa možno cítil opäť na ihrisku po tej, povedzme, prestávke zasa? Tak ja som mal zo začiatku trošku problémy, kým som sa rozdýchal, ale potom priebehu zápasu sa to už len zlepšovalo. Sám si teda povedal, že škoda, že sa nepodarilo uhrať tú vrchnú šestku. Ty si teda nastupoval v tejto sezóne samozrejme aj za juniorku, naberal si tam nejakú zápasovú prax. Takže nepodarilo sa to dotiahnuť do tých bojov o Fortuna Ligu v úvodzovkách, ale povedzme, že idete do tej nadstavovej časti s 35 bodmi. Prakticky dá sa povedať, že na západe jediným súperom je Nové Mesto nad Váhom, takže asi sa v tej juniorke neskladajú zbrane, čo sa týka tej záchrany. Tak nie, určite je tam ešte tá možnosť toho 7. miesta, tá baráž potom po skončení vlastne týchto 10 zápasov, tuším. A bohužiaľ, tam jeden bod, myslím, nás delilo to, aby sme sa dostali do tej prvej šesky a bohužiaľ to nevyšlo. No. Juniorom samozrejme budeme držať palce v tej nadstavovej časti, ale teraz by sme sa mohli pozrieť na ten začiatok jarnej časti s zámužstvom. Greši, ten úvod nebol úplne ideálny, povedzme, ale dalo by sa povedať, že chýbalo možno trochu šťastia v tých prvých dvoch zápasoch Michalovce-Senica, pretože herne sme boli v oboch zápasoch lepší, ale jednoducho nepadalo to tam a naopak súperovi padli góly zo všetkého. Tak, ja už som to teraz spomínal na začiatku ligy, že sa tešíme konečne, že ide liga, že máme prípravu za sebou a že už sme všetci nahecovaní a tie prvé dva zápasy nedopadli podľa našich predstav, aj s tými Michalovcami, aj s tou Senicou. Môžem povedať, že to boli zápasy dobre z našej strany, len ako vravieš, to šťastie nám chýbalo a zase to šťastie bolo priklonené ku Michalovcom ako Senci, no, takže to nás mrzí. No. Cez zimu sa dosť riešil post útočníka v Spartaku Trnava, prakticky celú zimu bol preč Robert Tambe, prišiel ku Bielmas, ale zatiaľ teda sa zdá, že sa ten post nejako nevyriešil, pretože po 5 odohraných zápasoch iba jeden gól na konte, aj keď teda trojbodových Podbrezovej je asi málo. Tak je to malé, jasné, že je to malá vizitka. A je to otázka na tých útočníkov a tých ofenzívnych hráčov. No. Myslíme si, že keď Robo príde z toho poháru, že bude tak naladený, že bude strieľať góly, ale zatiaľ sa mu to nedarí. No. Ale nemôžeme zase všetko ale na ňo. Ofenzívnych hráčov je viac na ihrisku a môžu strieľať góly aj oni. Napriek tomu pozitívom asi toho úvodu jari je, že v posledných troch kolách ste nedostali gól, čiže tam tá defenzíva zdá sa nejako funguje a treba povedať, že aj v tých zápasoch proti Michalovciam a Senici ste nejako nepúšťali súpera do ofenzívy, jednoducho tam padli také góly, hlavne proti Michalovciam, čo už asi v živote sa chalanom tak nepodarí trafiť. Ale jednoducho asi tá defenzíva zatiaľ funguje aj podľa tvojich predstav, keďže nastupuješ aj ty na stoperskom poste. Tak je to pekné, že nedostávame góly, ale ako som tu spomínal, že je to zasluha celého mužstva, lebo celé mužstvo od útočníka od Roba v zápasoch brania, to nám pomáha, takže
to je také veľké plus a vzadu je ešte Adam, ten tiež nás podrží za krokmi, takže pre nás je to dobre, no. Len čo, ak sa hovorí, môžete hrať 89 minút dobre a príde taká vec, ako prišla napríklad s Osenicou a my to neobraníme sami gola, tak nikto dobre z toho nevyznie, takže také to je pre nás ubijajúce, alebo pre nás je to také na psychiku, že my hráme celý zápas doplných a dostaneme taký gól a my máme šance, nedáme. Ale tak asi sme sa to možno ponaučili z posledných troch zápasov, či Podbrezovej, či s Dunajskou sme dobre bránili, aj keď sme mali tiež už to šťastie konečne aj my, ale to patrí k futbalu a sme radi, že nedostávame góly. No. Keď sa na tie zápasy pozrieme, tak v tých troch stretnutiach, teda Michalovce, Senica, Zlaté Moravce, sme herne dominovali, ale prinieslo to iba jeden bod. Naopak teraz teda možno v Podbrezovej skôr hra zo zabezpečenej obrany, v Dunajskej strede to isté a z dvoch zápasov dve nuly a štyri body. Takže vyhovuje vám možno viac takto, alebo je to mužstvo vyskladané skôr tak, že vyhovujú mu tie breakové situácie a ten breakový štýl futbalu? Tak z... my sme nešli ani do Podbrezovej, ani do Dunajskej s tým, že ideme teraz hrať betón a ideme hrať na breaky. No. To som netvrdil, ale... Chceli sme hrať normálny futbal, len z tej hry vyplynulo tak, že sme sa trošku zaťahli a chceli hrať na breaky. No. Podbrezovej sa nám to podarilo a v Dunajskej tiež tam boli nejaké náznaky, no škoda, že sa to nedotiahlo do nejakej 100% šanci, že by sa dal gól a bolo by toto lepšie. Maťo, na vás tých mladých hráčov, ktorí ste v kabíne, nejako doľahlo to, že ten vstup do sezóny nebol úplne ideálny, alebo jednoducho tí starší chalani to dokážu potiahnuť, aby to nejako na vás nedopadlo, že ten vstup do sezóny je zlý? Tak ja si myslím, že v kabíne tá nálada sa stále, ako chalani sa snažia držať čo najlepšiu a aby to z toho ihriska, napríklad keď sa nám nepodarí niečo, aby to nešlo aj do kabíny, aby neboli nejaké hádky a takéto veci. A potom už len my musíme tvrdo trénovať a jak chalani aj ho spomínali v rozhovoroch, že na tých tréningoch nám to padá tie góly a v zápase to nejde nejako zlomiť a musí prísť taký zápas, kedy to tam začne padať a potom by to už malo ísť. Keď hovoríš o tom tvrdom tréningu, tak reprezentačná prestávka alebo teda ten týždeň, ktorý bol pred tým voľným víkendom, prakticky prebiehal aj tak, že ste mali viac tých dvojfázových tréningov. Takže prejavilo sa to nejako, povedzme, alebo je to bežné v tých reprezentačných týždňoch? Tak ja si myslím, že to je celkom bežné a keď tam není zápas cez víkend, tak tí hráči dostanú trošku viac zabrať a mali sme tam viackrát dvojfázové tréningy behom týždňa. Greši, ty si mal v poslednej dobe teda nejaké menšie zdravotné problémy. To isté Tóno, Sloboda, povedzme, nejak pretrvávajú tie jeho problémy s petou, takže aj v tomto môže tá reprezentačná prestávka pomôcť nejak tej regenerácii? Tak samozrejme, že to môže pomôcť, len keď človek trénuje, tak to moc nejako dokopy nedá, ale tréneri, určite tréneri nám idú ústrety a keď máme nejaký problém, tak povedia, že kľude dolečiť to, takže není problém a myslím si, že nám to asi aj pomohlo táto pauza. Trošku sme si oddychli a dali aj ostatné nejaké zranenia dokopy a že teraz sme v plnej sile, tak dúfam, že sa to už aj prejaví. Prejaviť sa to teda má v Ružomberku, čo je určite pre teba vždycky špecifický zápas. V Ružomberku si teda dlho pôsobil, už od mládežníckých kategórií, dokonca teda jednu dobu aj ako kapitán mužstva, takže asi sa rád vraciaš do Ružomberka na zápasy. Tak nie len na zápasy, ale aj chalanov. Mám tam kamarátov, mám tam bývalých trénerov, takže nie je to len, že sa vraciam na tie zápasy, ale aj tie zápasy sú také vybičované a je to bližšie aj od nás z Oravy a vždy, keď hráme v Ružomberku, tak už chalani mi volávajú aj od nás, že chcú ísť na futbal, čo mi baví disky. Takže je to taká rodina pre mňa atmosféra, že príde ma veľa ľudí pozbudiť a tie zápasy sú vyšperkované a vždy to mňa viac poteší, keď vyhráme, ako keď nezískame body. Pozícii kapitána, alebo teda ako bývalý kapitán Ružomberka, teraz privedieš ako kapitán Spartak Trnava do Ružomberka. Takže aké sú to pocity možno, že prichádzaš do prostredia, v ktorom si vyrastal ako kapitán súpera? Tak, keď som bol kapitán v Ružomberku, tak som to vnímal inak. Ono to bol, to som bol ešte mladší
a tieto zápasy, či so Spartakom, alebo s týmito veľkými menami slovenskými, tak to bolo vždy tak vyhecované a vyburcované a teraz zase to je opačné. Viem, ako chalani, keď som bol v Ružomberku, sa pripravovali na takéto zápasy, tak to isté čakám aj teraz, že Ružomberok bude na nás vyhecovaný, lebo to vždycky sme sa, vždycky, keď som bol v Ružomberku, sme sa aj takto vyhecovali. Takže bude to zaujímavé, no a o to, že možno, že ja som kapitán, tak možno si, neviem, no, možno to bude ešte niečo, o niečom inom. Vy ste v Ružomberku zažili pekné obdobie aj spoločne s Tónom Slobodom, teda osud vás dal znova dokopy tu v Spartaku Trnava. Prebiehajú medzi vami a teda bývalými spoluhráčmi z Ružomberka nejaké hecovačky tuto, pretože vy ste známi obidve a tým, že za srandou nechodíte ďaleko, aby ste si z niekoho mohli uťahovať? Tak, keď sme hrali naposledy v Ružomberku, čo sme hrali 1-1, ale tak z Ružomberka, čo je master, tak čestím som si s ním dobre vychádzal a on je taký, že chcel podpichnúť, tak v šatni som mal termo plátlo, čo mám na zápas, tak som mal zaviazané na uzlík rukavy, tak to bola taká hecovačka, ale inak si napíšeme, čo ako klasická otázka, že či ideš hrať, alebo čo, či si v poriadku a to je všetko. Ružomberok bude dôležitý v tomto zápase, respektíve ten zápas bude dôležitý hlavne z pohľadu toho štvrtého miesta. Naozaj ten zápas bude asi ešte o to vybičovanejší, že máte rovnaký počet bodov a teda bude sa rozhodovať aj o tej priečke, ktorá môže znamenať Európsku ligu. Takže vnímate to aj vy v kabíne nejako, že tento zápas by mohol byť aj zápasom jari? No samozrejme, že to vnímame, lebo je to takýmto zápasom sa dá povedať, že sú 6-bodové. Lebo hrá sa o tú Európu a Ružomberok tiež mal vyhlásenia, že chcú zabývať o Európu a nemali také zlé výsledky a nemajú ani taký zlý herný prejav. Takže to bude zápas fakt o tých 6 bodov. No, keď sa tomu ústu, čo sa podarí, tak bude bližšie k Európe. Košťo, máš za sebou vydarený víkend, povedzme, vďaka tomu víťazstvu v Nitre, takže aj vás tých mladých chalanov, pretože vás bolo hrať viacej, mohlo to nejako nabudiť na ten zápas v Ružomberku, ktorý teda, ako sám Greši povedal, bude mimoriadne dôležitý? Tak určite to bude ťažký zápas a myslím si, že keď k nemu pristúpime tak, ako sa má a všetko spravíme preto, tak si my odnesieme odtiaľ tie 3 body, alebo ako Greši hovoril, tých 6. Takže určite to bude veľmi dôležitý zápas aj z tej pozície v tej tabulke postavenie ako. V Ružomberku si ty hral počas jesene, alebo teda ešte povedzme v lete, počas tej jesenej časti. Takže v čom je tento súper podľa teba najsilnejší? Na čo si tam treba dávať najväčší pozor? Tak ja si myslím, že hrajú taký tvrdý, agresívny futbal, dobre dostupujú a tiež majú dobré breaky, ale majú aj nebezpečné štandardné situácie. Tam majú vysokých hráčov, ktorí dobre hlavičkujú a to si určite budeme musieť postrážiť. V tom zápase proti Ružomberku, ktorý sa hral teda na jeseň, priniesol ten duel také dva rozdielne polčasy, by som povedal. V prvom polčase viac menej dominancia Spartaka, ktorý bol možno o ten gólik lepší, ale v druhom dejstve zasa nátlakový futbal zo strany Ružomberka. Čím to možno je, že také dva rozdielne polčasy, a nebolo to prvýkrát, čo sa toto stalo vo vašich vzájomných zápasoch, že jednoducho jeden polčas sme zvládli veľmi dobre. Bolo to napríklad aj rok predtým, kedy sme v Ružomberku viedli po polčase a v druhom polčase sa to všetko otočilo k Greši. Tak ono to je aj tým, že napríklad to mužstvo, čo prehráva, tak ide do druhého polčasu s tým, že chce otočiť, takže zapne na väčšie obrátky a my možno ako to mužstvo, čo vyhráva, tak je možno uspokojené a keď je v tlaku, tak len odkopal loptu a tým pádom sa ten súper dostáva do tlaku. Takže ja si myslím, že to je skôr tým. To je isté, sme my dokázali napríklad, keď sme hrali so Žilinou, tak prehrávali sme po polčase 2-1 či 2-0 a vedeli sme, že ešte chceme niečo, tak druhý polčas bol úplne iný. Takže to je o tom, že má človek v hlave, že prehráva 1-0 a že ten zápas sa otočí. Po zápase v Ružomberku vás mal teda konečne čakať domáci zápas, pretože zatiaľ teda bolo všetko na ihriskách súperov a teda na neutrálnom trávniku, či už to bol Poprad alebo teda Zlaté Moravce. Ale už je teda známe, že zápas so Žilinou taktiež neodohráte doma. Mrzí to, že sa to stále oddialuje, to domáce prostredie, Greši? Tak hra na domácom štadióne je pre každého výhoda a je to aj pre nás taká nevýhoda, lebo hráme stále vonku a keď sme hrali doma, keď chodila početná skupina divákov, tak to bolo super nás tlačiť dopredu. No. Ale tak ešte ten týždeň vydržíme a už potom, už keď budeme hrať doma, tak bude dobre.
Košťo, zápas so Žilinou, možno vyhovovalo by tam viacej to domáce prostredie, pretože to bude naozaj náročný súper, ktorého teda zase musíte privítať s najväčšou pravdepodobnosťou teda v Zlatých Moravciach. Tak ja si myslím, že to domáce prostredie by nám vyhovovalo oveľa viacej, lebo prvý zápas na tomto štadióne tiež bol tuším so Žilinou a zvládli sme ho úspešne. A ja si myslím, že aj keď sme písaní ako domáce mužstvo, ale aj na tej Myjave, aj v Zlatých Moravciach, tak nikdy to není tak, že hráš ako doma vlastne. Aj tá fanúšikovská podpora, aj všetko, zdá sa ti, ako keby hráš normálne vonku. Po zápase so Žilinou, ktorý teda ešte s najväčšou pravdepodobnosťou sa bude hrať na neutrálnej ploche, by sme mali už konečne doma na novom trávniku privítať Prešov, ktorý zatiaľ, dalo by sa povedať, tak odľahčene funguje v lige ako fackovací panák počas tej jarnej časti, ale určite tam tá kvalita v tom mužstve je, len jednoducho trápia ich nejaké zranenia, tá šírka kádra, takže asi netreba podceňovať ani Prešov, aj keď teda tie výsledky momentálne u nich sú, aké sú. V tejto lige si myslím, že netreba podceňovať nikoho, lebo tu každý z každým môže vyhrať, čo sme videli aj, že Senica vyhrala s nami, vyhrala so Žilinou a tiež neboli, že neboli favoritmi, takže tuto fakt ani ten Prešov nemôžeme podceňovať, lebo hrali sme s nimi, vieme, že majú silu, takže nie je žiadne podceňovanie, určite nie. Blíži sa vlastne už záver sezóny, pretože tým stretnutím proti Prešovu sa odštartuje nejaká taká záverečná fáza súťaže, keď už konečne teda sa bude hrať klasicky doma vonku na striedačku a čakajú vás tá posledné zápasy. V minulej sezóne, povedal by som, tá jarná časť začínala podobne ako teraz, nejaké tie nemastné neslané výkony, nakoniec to vyvrcholilo koncom trénera Ivana Hucka, ale potom prišli tie výsledky v závere pod Mirom Karhanom, teda víťazstva nad Žilinou, výhra nad Michalovcami jednoznačná, otočenie zápasu so Zlatými Moravcami. Takže povedzme, že chystáte takýto skvelý finiš aj do tejto sezóny, v tých posledných zápasoch, Greši? Tak my chceme aj do tej sezóny, tej časti sezóny vstúpiť s tým, že chceme vyhrávať, no ale nedarí sa to a tiež sme si to hovorili v šatni, že my tieto začiatky nemáme a bodaj by to tak bolo, že ten od toho, do toho záveru vstúpime tak, ako sme vstúpili minulé ročníky a že to bude víťazná vlna. Košťo, tie posledné zápasy budú teda už mimoriadne dôležité, prakticky bude sa tam hrať o všetko, ale na druhej strane aj tí súperi, ako som teraz hovoril, Prešov alebo Michalovce, prakticky už nie sú zaťažení absolútne ničím v tej lige. Vypadla Myjava, nikto už na spodku tabulky o nič nehrá, každý môže hrať uvoľnenie, takže môže to byť ešte taká, povedzme, prekážka v tých zápasoch, že keď tu hrali minulý rok Michalovce, bola tam ťarcha, oni hrali do posledného kola o záchranu, teraz sem prídu, jednoducho môžu si hrať futbal, o nič im nejde. Tak v tejto lige je každý zápas iný a ja si myslím, že keď o nič už nejde, nikto nemôže vypadnúť, tak nevidím dôvod, prečo by to mali hrať úplne zo zabezpečenej obrany, že trošku by to neotvorili a úplne sa zatvoriť, neviem, keď o nič nejde, tak to je také. A nikdy netreba podceniť túto žiadného súpera, lebo vždy môže akurát vyskočiť na ten zápas a treba sa na každý zápas sústrediť a ísť do toho naplno. Tento ligový ročník je zaujímavý možno aj tým, že prestavbu štadióna momentálne vykonávajú v Prešove. Vylepšuje sa štadión v Michalovciach, my sme teda menili trávnik. Takže nejako sa stále prehadzujú zápasy, hrá sa na neutrálnych trávnikoch. Asi Klinec tomu všetkému dala Myjava odstúpením, takže momentálne 11 tímov hrá sa krížom krážom povedzme na hociakých štadiónoch, takže tento ročník asi nebude patriť medzi tie najvydarenejšie, čo sa týka celkovej Fortuna ligy. Greši. Tak ako si povedal, že to také, že sa skáče tam, takže môžeme to tak povedať, že to je také ako hociaké, ale my sa na to nemusíme sústrediť. My ako futbalisti, my sa musíme sústrediť sami na seba, na hru a aj keď takedy to je taká nevýhoda, že nehráš doma, alebo že hráš na inom štadióne, ale tak my s tým nič nenarobíme a také isté podmienky má aj to druhé mužstvo, keď nehrá doma, takže nevidím v tom nejaký zase veľký problém, ale som rád, že tie štadióny na tomto Slovensku sa opravujú a vylepšujú, tak čo môže byť do budúcna taká dobrá vizitka, že už tie ihriska aj tie štadióny napríklad po zimnej prestávke nebudú také, že sa nebude hrať, že je zamrznuté a môže sa kľudne hrať na dobrej tráve, takže to je taká výhoda. No. Predsa len ešte k týmto zaujímavým takým sériám, ktoré sa tu dejú. Minulý rok
po dostavbe štadióna prakticky prišla 7 zápasová šnúra, kedy ste hrali domáce zápasy. Tento rok sa to v takom slabšom meritku zopakovalo. Hrali ste po sebe, myslím, 5 domácich zápasov v strede jesennej časti. A niektorí chalani spomínali, že niekto sa na to pozerá, že hráme stále doma, ale že nemusí to byť úplne výhoda, keď hráte každý týždeň doma. Možno súhlasíš s tým? Tak tie zápasy, čo sme hrali doma, tak boli také, že nám nevyšli. Nie? A možno z toho pohľadu chalani vravili, že no, nevyhrávame doma, že neprehrali nejaké zápasy, že sme stratili body, tak možno, že by bola asi zmena prostredia dobrá. To je ako keď sa vám v robote darí, že zmeníte zamestnanie. Takže na jednej strane to môže byť výhoda, na druhej nie. No a ja osobne asi by mi to tiež neuškodilo, alebo tiež by som nebol proti, keď viem, že hráme nejakú sériu doma a nedarí sa, tak že možno hrať vonku a že sa to preruší. No. Na záver ešte jedna posledná otázka, ktorá sa opäť bude teda týkať Fortuna Ligy, a to je nový model, ktorý prichádza od nového súťažného ročníka. Najskôr teda otázka na teba, ako čo vítaš túto zmenu. Liga sa rozdelí na vrchnú a spodnú šestku. Povedzme, bude to asi spravodlivejšie, keďže nebudete hrať s niektorým súperom dvakrát doma, raz vonku, ale jednoducho bude ten stav zápasov rovnovážny. Tak podľa mňa je to určite lepší formát, jak bol doteraz, a niečo som aj začul, že už to tu tuším raz bolo takýto formát ligy. Bolo to niečo podobné. A myslím si, že teraz také je v Poľsku to play-off a potom tá hra o zostup, určite pozitívna zmena podľa mňa. Greši, tvoj pohľad na nový model Fortuna Ligy? Je to pozitívna zmena, ja sa pridám ku Košťovi, lebo keď sa dá sa povedať, že stále bude o čo hrať, ako napríklad teraz sú mužstva, čo hrajú v strede tabuľky a už nemajú nejakú motiváciu, že musia hrať o to a teraz keď sa to rozdelí, tak v každej tej skupine hráš buď o záchranu alebo ešte o tú európsku časť, a zase v tej vrchnej skupine hrať o tú Európu, takže podľa môjho názoru je to tiež také atraktívnejšie a dúfam, že aj tým divákom sa to bude páčiť a bude to taký prelom a lepšie to bude na tejto domácej scéne. Budeme samozrejme sledovať, ako sa bude Fortuna Liga a samozrejme Spartaku Trnava v nej dariť, a budeme samozrejme držať palce, aby sme v tejto sezóne uhrali opäť Európsku ligu a mali nejaké nové európske dobrodružstvá. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prijali pozvanie k nám do štúdia, kapitán Spartaka Lukáš Grešák. Ďakujem. A aj ofenzívny záložník Martin Košťák. Ďakujem za pozvanie. A my ďakujeme, že ste sledovali dnes televíziu Spartak TV reláciu z kabíny. Vidíme sa opäť pri ďalších nových reláciách z produkcie televízie Spartak TV.